Často sa nás pýtajú naši študenti tu na lekárskej fakulte, či financie sú jediný problém v zdravotníctve. Skoro všetci cítime, že problémy zdravotníctva nie sú len peniaze, debit, kredit, ale že je to kríza hodnôt. Na začiatku 21. storočia zdravotníctvo potrebuje osobnosti. Poznám Mariana ako človeka, ktorý by vedel do takéhoto tunela, ktorého prúdi možno, že príliš veľa zdrojov na to, aby to aj naši pacienti a starí a chorí pocítili, že preniesie do tohto tunela jasnejšie áno, áno a jasnejšie nie, nie. Potrebujeme osobnosti kresťanských politikov, ktorí v tejto kríze hodnôt, ktorú prežíva rezort zdravotníctva, začnú, ako sa hovorí, blízkať sa na lepšie časy. Začnú éru, v ktorej budú mať naši starí a chorí pocit, že zdroje, ktoré prichádzajú, sa im v podstate aj vrátia.